Sedím rovno na lavičke a bedrový a kolenný klb zviera pravý uhol. Plynule zakláňam hlavu a nohu vysieram s flexovaným chodidlom dopredu. Opačný pohyb, noha ide smerom k zadku a hlava dopredu so zatlačením brady priamo k hrudníku. Tento pohyb je pomalý, plynulý a opakujem ho 10 krát. Sedím na lavičke a jedna noha je preložená cez druhú. Lakťom jemne pritláčam koleno smerom dole. Pohyb je nenásilný, veľmi plynulý a jemný. Chrbát stále držím rovno. Sedím na lavičke, jedna noha je preložená cez druhú a dlaňou zatlačam koleno smerom dole a potom plynule si ho priťahujem smerom k sebe. Chrbát držím rovný, pohyb je plynulý.